legendu o Jánošikovi poznáme všetci. Posledné 300 ročia mal Juraj Jánošik publicitu ako málo kto. Básne, ktoré romantizujú jeho život a smrť, napísali Janko Král či Pavol Orsák Hviezdoslav. Likavský väzeň od Sama Chalupku je dodnes povinným čítaním. Jánošik je na maľbách Martina Benku, Ľudovíta Fulu, Kolomana Sokola a ďalších. Existuje minimálne 7 filmových spracovaní jeho života vrátane filmu Jánošik, pravdivá história od hviezdnej poľskej režisérky Agnieszky Holland. V dnešnom podcaste nebudeme romantizovať. Jánošika vrátime naspäť do 17. storočia a cez jeho život sa pozrieme na problematiku násilia a kriminality v živote bežných ľudí v ranom novoveku. Aké bolo 17. storočie na našom území? Ako veľmi prítomné bolo násilie a v akých podobách? O čom hovoríme, ak hovoríme o kriminalite v 17. storočí? Aké boli najčastejšie delikty? A konkrétnejšie, ako fungovali zbojníci? Skutočne boli popri zbíjaní aj tak povediac pojazdnou charitou? Ako prebiehal Jánošikov súd a napokon, ako a kedy vznikla legenda Jánošika, ľudového hrdinu, ktorý bohatým bral a chudobným dával. Moje meno je Agáta Šustová-Drelová, v Historickom ústave Slovenskej akadémie vied sa venujem výskumu najnovších dejín a mojim dnešným hosťom je historička Diana Duchoňová, odborníčka na historickú kriminológiu, šľachtu a každodenný život v období raného novoveku. Diana Duchoňová je autorkou monografie Palatín Mikuláš Esterházy a spolu s Tinde Lendelovou tiež knihy Hradné kuchyne a šľachtické stravovanie v ranom novoveku. Pravidelne spolupracuje ako odborná poradkyňa, nedávno aj pri tvorbe divadelnej inscenácie Jánošik, príbeh vraha, ktorú ešte stále môžete vidieť v divadle Arena. Niektoré veci sa u nás doma šepkali. Tí rodičia sa rozprávali a bola tam proste debata, zrazu sa stichlo a šepkalo sa, hej. Takže to boli také moje prvé hinty, že asi niečo nie úplne v poriadku v tejto našej spoločnosti. 17. novembra 89 sa začal písať príbeh našej slobody a píše sa dodnes. Je iba na nás, ako bude pokračovať. Sloboda stále nie je samozrejmosť. Jej príbeh tvoríte aj vy. O2. Svoju slavku, kde sú hory, tvoje lesy, tvoje staré dobré časy. Zvojníček môj, kde tvá sila, kde je segerka tvoja milá, kde je striebro, kde je zlato, vymenil by si sa. Dnes budeme hovoriť o príbehu, ktorý sa odohráva takmer výlučne v 17. storočí. Príbeh Jánošika je príbehom o trestnej činnosti, avšak nie len. V mnohom odkrýva zaujímavé aspekty života bežných ľudí. A teda skôr, než sa dostaneme k otázke kriminality ako takej, k otázke kriminality Jánošikovej, pozrime sa bližšie na dobu, v ktorej sa budeme nasledujúcich 30 minút pohybovať. Hovorí sa o malej dobe ľadovej. Čo to znamená v životoch bežných ľudí? Tak 17. a začiatok 18. storočia patrilo k turbulentným obdobiam v živote, teda bežných ľudí. Zasiahlo tam viac udalostí, ktoré ovplyvnili ich každodenný život. Stačí spomenúť protihasburské povstania a potom protiturecké boje. Dôležitý aspekt bol napríklad aj zvyšovanie daní, čo spôsobilo hospodársku krízu. V nemalom meradle takisto do života ľudí zasiahli aj morové epidémie. Napríklad len v 17. storočí to bolo asi 29 morových rokov, čo je asi tretina vlastne z celého storočia. A teda takisto, ako si spomínala, to bola tzv. Malá doba ľadová. Tento termín zaviedol ešte americký glaciológ François Mates v roku 1939 a myslel tým obdobie takého zaladňovania. Ešte stále sme prakticky v tomto období trvá asi 4000 rokov a neskôr vlastne historici posunuli toto obdobie na obdobie neskorého stredoveku a teda raného novoveku. A teda, aby sme to vysvetlili, čo to je, bolo to vlastne obdobie, kedy boli dlhé a veľmi studené zimy a krátke a chladné leta. A práve v rokoch 1650 až 1720, kde spadá teda aj náš Juraj Jánošik, bolo také najstudenšie obdobie, najstudenšia fáza tejto doby ľadovej, tzv. Mauderovo minimum. Poďme ku kriminalite a k násiliu. O čom hovoríme, ak hovoríme o kriminalite v 17. storočí, na začiatku 18. storočia? Aké boli najčastejšie delikty? Ktoré boli tak riešené na súdoch? Ono vlastne, my ešte stále nemáme spracovanú kriminalitu v rámci celého Slovenska, či sa už týka miest teda, alebo stolíc. Ale čo som ja robila, tie výskumy, a teda keď som to porovnala s výskumami kolegov, tak naozaj to korešpondovalo s tou danou dobou, s tou chudobou, že
ľudia, asi 40%, to bola krádež, za čo boli súdení. Potom, čo bolo vlastne veľmi zaujímavé, a každý štvrtý prípad bolo buď smilstvo, alebo cudzolostvo, a čo vlastne súvisí aj s tým, že v tomto období neexistoval nejaký súkromný priestor alebo nejaká intimita, nejaké súkromie v domoch. Domy boli klasicky trojpriestorové a teda to smilstvo teda, alebo teda cudzolostvo sa buď vykonávalo teda mimo domova, alebo pri tých, teda alebo v domoch bývali vlastníci, boli tam nejakí podnájomníci a boli tam služobníci. A kým v letných mesiacoch napríklad tí sluhovia ako muži spávali v maštaliach, tak počas zimy prichádzali do domu a teda kvôli tomu, že v jednom prístore teda spávali aj so slúžkami veľmi častokrát, sú tam vlastne neželané tehotenstva a teda smilstva. Potom tretí najčastejšie bola teda vražda a bola zabitie práve na štvrtom mieste a pritom ja som robila výskum dnešného územia západného Slovenska, bola lúpežníctvo a zbojníctvo, čo je tiež vlastne také netypické pre túto oblasť, ale treba poznamenať, že prakticky každá stolica, takisto aj oblasť Malých Karpát, mala svojich zbojníkov, mala svojich janošikov. K tomu sa ešte dostaneme, to je veľmi zaujímavá informácia. Poznáme teda delikty, aké boli tresty? Sú niektoré tie tresty také, ktoré si v dnešnej dobe naozaj nevieme predstaviť, keď teda ide o dobu, ktorá je veľmi náročná. Boli aj tie tresty nejakým spôsobom surovejšie, aj povedzme v porovnaní so storočiami predtým? Tak určite v stredoveku boli vlastne oveľa, by som povedala, také, že ťažšie tresty. Súviselo to s tou danou dobou, kým napríklad v tom 17. storočí, ale teda hlavne už v 18. storočí dochádza k istému poľaveniu od tých najkrutejších trestov. Bolo to aj dôsledku toho, že napríklad kat, ktorý vykonával popravy, bol vlastne finančne náročný pre to dané mesto. Bolo oveľa lacnejšie niekoho vyšibať pri pranieri a proste vyhnať z mesta, ako nejakým spôsobom prakticky platiť kata za, teda za, či už za mučenie, alebo teda potom za tie popravy. Čiže jednak to bolo z finančného hľadiska. Čiže napríklad to bolo veľmi zaujímavé, keď napríklad čítame tie súdne zápisnice, kde je prakticky vynesený rozsudok, že podľa zákona, tam sú vymenované zákony, by si zaslúžil teda trest smrti, proste sťatím, alebo proste obesením, ale teda na základe buď nejakých poľahčujúcich okolností, alebo iných vlastne bude vyhnaný z mesta. Čiže väčšina deliktov, teda okrem tých najťažších, ako napríklad zbojníctvo alebo vraždy, naozaj sa riešili vyhnaním z mesta a proste vyšibaním pri pranieri. My keď sme sa pripravovali na tento podcast, tak ty si hovorila, že to často bol aj trest, ktorý sa dával ženám. Ty sa venuješ aj otázke ženskej kriminality na túto tému a už sa veľmi teším, nahráme spolu ďalší celý podcast. Aké delikty páchali ženy a aké boli najčastejšie tresty? Možno by sa niekomu zdalo, že práve napríklad bosoráctvo, že bolo niečo typicky také proste, akože také ženské, ale práve ja som našla viac bosorákov vo výskume ako bosoriek, alebo napríklad teda prostitúcia. Veľmi častým, by som povedala, že najčastejším takým ženským hriechom, alebo teda deliktom bolo infanticidium, čiže zabitie novonarodeného dieťaťa. A pod toto napríklad spadalo aj vyvolanie potratu. Ono sa to vlastne veľmi podrobne vyšetrovalo, keďže pri pôrodoch boli prítomné babice, nieraz proste aj Slovenka, proste aj Nemka. A tam sa potom vyšetroval ten daný úmysel. Kým napríklad sa robili, až v 18. storočí sa začali teda robiť pitvy, predtým sa najčastejšie robila taká plúcna skúška, že či plúca dieťaťa, keď budú plávať vlastne vo vode, tak tým pádom to dieťa sa nadýchlo, že má vlastne vzduch teda v plúcach a keď sa ponorí, tak dieťa sa narodilo mŕtve. Lenže neskôr potom lekári poukázali na nepresnosť pri tejto skúške, pretože už rôzne také hnilobné plyny sa mohli dostať vlastne do plúc dieťaťa. Tie tresty boli naozaj veľmi exemplárne, pretože aj keď toto infanticidium spadalo pod vraždy, bolo to oveľa prísnejšie brané, keďže išlo o vraždu nepokrsteného dieťaťa, ktorého duša vlastne tým pádom, že nebola pokrstená, bola vlastne išla do zatratenia. O toto bolo vlastne prísnejšie a jednoznačne napríklad Karolina, teda vlastne trestný zákonník Karola V. hovoril o tom, že buď teda žena bola pochovaná zaživa, potom také jemnejšie, alebo teda humánnejšie bolo utopenie, alebo teda napichnutie na kôl. Naozaj boli vlastne bezprecedentné vlastne tieto tresty. Len to je veľmi zaujímavé, že tento zákon, ale takisto aj v zahraničí sa dotýkal žien
buď slobodných, alebo teda vdov. Ono, boli také rôzne teórie, napríklad aj v českom prostredí v 14. storočí, či napríklad vydaté ženy trestať za to, keď zabijú vlastné dieťa, pretože oni to brali, že je to vlastne do istej miery taká samoregulácia v rámci rodiny. Že vlastne buď to neželané, nechcené tehotenstvo, alebo teda naozaj by nemali z čoho živiť to ďalšie dieťa, nejakým spôsobom sa tak v tichosti možno aj akceptovalo. Respektíve, je to veľmi zaujímavé, že sa to nenachádza, nie je to obsiahnuté vlastne v tom zákone. Že spomínajú sa naozaj tie slobodné alebo ovdovelé ženy. Keď sme hovorili s Ankou Furdákovou o aristokratkách v 17. a 18. storočí, tak ona hovorila, že vdovy boli veľmi akoby zraniteľné. Že môže to byť aj o tom, že jednoducho tie ženy, ktoré boli mimo manželstiev, či už teda slobodné alebo ovdovené, tak proste boli viac vydané na pospas krutosti vtedajšieho súdnictva? Ono vlastne osobitne sa rozlišovalo vlastne medzi šlachtičnými alebo teda medzi aristokrátkami a medzi bežným ľuďom. A napríklad pri tuláčkach sa brala ako samozrejmo, že oni vlastne častokrát si vyvolávali naozaj ten potrat alebo proste zabili to dieťa, lebo mali proste taký štýl života. A pri tých mešťankách oni veľmi často naozaj prakticky do roka sa vydávali, ak bola nejaká možnosť, lebo ten muž predstavoval ochranu, ale aj to postavenie spoločnosti. Ale napríklad pri aristokrátkach tie najnovšie výskumy ukazujú na to, že aspoň čo ja som študovala aristokratky, že naozaj to boli silné ženy a nie všetky sa snažili vydať. A proste bolo to náročné si nájsť nejaké postavenie, prirodzené kontakty tam museli byť, ale určite boli zraniteľné veľmi. Ale boli určite schopné, lebo ono vlastne je veľmi zaujímavé, že napríklad aj ten muž, keď bol naozaj 3/4 roka mimo domova, písal úradníkom, ale hlavne tú ženu inštruoval tú aristokratku, aby dozerala na úradníkov, písal proste povinnosti, že aké má robiť. A tá žena bola naozaj veľmi schopná. To je veľmi dobrá ochutnávka podcastu o ženách a kriminalite, už sa teším. Pozrime sa ešte všeobecnejšie na bežných ľudí a na ich vnímanie týchto trestov, na ich vnímanie aj kriminality, ale naozaj trestov. Keď som sa s historičkou, s tvojou kolegyňou Tunde Lendelovou rozprávala o Alžbete Bátori, zaznelo tam aj to, že tresty, ktoré dávala svojim slúžkam, ako napríklad oblievanie ľadovou vodou vo váhu a podobne, boli bežné. A teda, že nejakým spôsobom boli vnímané možno aj ako normálne, ale zároveň, a tu sa dostávame aj k vnímaniu tých trestov bežnými ľuďmi, tu minimálne časť svedkov vo svojich výpovediach, teda v tom súde so spolupracovníkmi Alžbety Bátori, považovala tieto skutky za kruté. Napokon aj legenda o Janošikovi hovorí o tom, že v jadre jeho vzbúry bola vzbúra proti krutému zaobchádzaniu s poddanými. A samozrejme je to legenda. Ale moja otázka je, či a do akej miery existuje nejaká kritika násilia v 17. storočí? Či v zdrojoch, s ktorými pracuješ, je možné zaznamenať, že proste bežní ľudia považovali tie tresty za kruté? Práve, že ono je to také zaujímavé, že ja to vnímam tak, že cez tie historické romány, ale aj zbojnícke piesne, rôzne povesti. Cez rozprávky naozaj sa vytvoril taký zdeformovaný obraz aristokrata ako krutého proste majiteľa pánstva, ktorý triznil a bil teda svojich poddaných. Ja naozaj, čo som už niekoľko rokov teda študovala materiály, nič také som nenašla. Ono, keď si uvedomíme, tak ten pracujúci poddaný, ktorý okrem toho, že teda pracoval, odvádzal dávky, proste dane, bol takým kapitálom vtedajšej doby. Že naozaj, čo by mal z toho ten aristokrat, keby zmrzačil toho poddaného. Skôr oveľa častejšie sa stretávame práve v súdnych spisoch s tým, že šlachtickí úradníci zneužívali svoje postavenie a práve oni boli tí medzičlánok, ktorí buď nadmerné dávky vyberali alebo naozaj krutým spôsobom sa správali k tým poddaným, čiže nie tí aristokrati. Aristokrati toto nenechali nepovšimnuté a častokrát naozaj boli odsúdení títo úradníci za svoje nekalé praktiky. Síla, vtedy si ma zizradila. Nie! Prosím, zbojník, svoju ženu, predaj postel aj halenu, všetko z domu popredávaj a semnice ma vymávaj. Poďme teda, keď si spomenula skazených stredných úradníkov, toto bude hrať rolu aj v prípade Janošika, ale to nie len čo sa týka úradníkov, ale možno, že aj vyššie postavených ľudí. Poďme teda k zbojníctvu.
Čo znamená zbojníctvo v 17. storočí? Panuje tá relatívne romantizujúca predstava o zbojníčení, keda bohatého pána okradnú na ceste lesom a on zväčša nahý musí odkračať naspäť na vlastné pánstvo. Aká bola teda realita? Tak zbojníctvo je v slovenských pomeroch veľmi zaujímavý jav, že naozaj je vnímaný vlastne takými dvomi spôsobmi. Jeden je naozaj tí zbojníci proste boli ľudia, ktorí buď dobrovoľne, alebo teda kvôli tomu, že boli prinútení okolnostiami nejakými životnými, buď bývali kriminálnici, bývali vojaci, sa proste dali na tie zbojnícke chodničky a naozaj išlo prakticky väčšinou o ľudí, ktorí vykonávali proste nejaké drobné prepady, teda mimo mesta, v hornatých oblastiach. Olúpili veci bežnej potreby, ktorých sa vedeli veľmi rýchlo zbaviť, čiže väčšinou to boli nejaké zvieratá, kožušiny, proste peniaze. Naozaj sú vnímaní teda akože ako osoby, ktoré sú z marginalizovaných skupín, proste ako kriminálnici. A na druhej strane je ten romantizujúci pohľad ako nejakí zbojníci, okolo ktorých sa nejaký národný mýtus vytvoril, ako ospravedlnenie za ich činy, že ozbíjali proste nejakých šlachticov, proste ako nejaký symbol triedneho boja, proste boja proti nejakému spoločenskému zriadeniu. Čiže naozaj v tomto vlastne je to taká dvojsečná zbraň. Áno, to v podstate aj v mojom výskume tvorby národnej identity v 80. rokoch Janošik zažil taký revival, že teda bol veľmi zaujímavý pre ten taký komunistický nacionalizmus. Vráťme sa teda ešte opäť k tej praxi zbojníctva. Bohatým bral, chudobným dával. Hovorila si o triednom boji. Dávali naozaj zbojníci chudobným? Boli zbojníci filantropy? Ono prakticky žiaden prameň o tomto nehovorí a konkrétne ani o Janošikovi, že by nejakým spôsobom rozdával peniaze. Jediná vec, ktorú rozdával, boli veci, teda buď stužky, proste parochne sa nejakým spôsobom dobre predávali, ale napríklad zlaté prstienky, to sme našli, ale zlaté prstienky rozdával proste nejakým cingelovým dievčatám. Zrejme išlo o rodinu, keďže mama bola cingelová. Čo peniaze rozdával, tak väčšinou to bolo akože naozaj ľuďom, ktorí schovávali proste nejaký taký, lebo tým, že Janošik sa pohyboval teda nie len v okolí Terchovej, ale naozaj na území dnešného Polska a Moravy, nepoznal tam ľudí, musel tam niekomu zaplatiť za to, že keď niekoho olúpil, proste nejakú skrýšu, alebo naozaj cez tieto kontaktné nejaké osoby, čiže naozaj to nebolo nič nezišné, že by rozdával peniaze. Skôr by som povedala, že u neho by sa hodilo to trošku otočiť, že bohatým bral a bohatým dával. Lebo práve, že na toto máme, že proste nejakým spôsobom také, že nám to vlastne poukazuje na to, že mal kontakty vlastne na tých stoličných úradníkov a teda na tie vyššie postavených ľudí v stolici. Inak by sa zrejme nikdy neodvážil. Lebo ono, keď si predstavíme, tak buď obchodníci, ktorí cestovali s karavanmi, alebo šlachtici, ktorí vždy mali nejaký sprievod. Ono to bolo veľmi ťažké napadnúť nejakého šlachtica, ktorý nikdy necestoval sám na ceste. Keď teda hovoríme o týchto kontaktoch, tak povediac na vyšších miestach, tak ako vznikali tie jeho kontakty? Bolo to teda len tým, že im dával tie peniaze, alebo to prípadne bolo aj obojstranné, že nejakým spôsobom bol najímaný? Oni prakticky, nemyslím si, že tí stoliční úradníci by potrebovali nejakým spôsobom peniaze, ale on tým, že keď si uvedomíme, tak Juraj Janošik zbíjal prakticky 2 roky. A ono to nebol celý rok, oni naozaj to bola sezónna prakticky práca, sezónne pri vyrobenie si väčšinou v tých letných a jesenných mesiacoch. Takže jeho kariéra nebola až taká dlhá a nemala ani priestor nejakým spôsobom si vytvoriť on vlastné kontakty. Zrejme naozaj tam bolo napojenie na Tomáša Uhorčíka, na jeho prakticky predchodcu, na zbojníckeho vodcu. On mal tieto kontakty oveľa skôr vybudované, on ich zrejme len prebral. Lebo on väčšinou, tým pádom, že sa schovával u neho v Klenovci, keď už v úvodzovkách išiel do zbojníckeho dôchodku Uhorčíka, keď tú družinu prevzal Janošik, tak väčšinou v Klenovci dochádza aj k takým stretnutiam, by som povedala, s podžupanom Malhonskej stolice Pavlom Lánim, ktorý mal tie kontakty teda na Uhorčíka a cez Uhorčíka potom aj na toho Janošika. A tam boli väčšinou teda nie peniaze, ale dary. Napríklad, keď prvýkrát sa podarilo Janošikovi vyslobodiť spolu s Uhorčíkom z Malhonského väzenia, teda v Hrachovskom kaštieli, tak dostal, a to máme teda aj v súdnej zápisnici, Láni ako darček, teda aj kožušiny, aj šablu Pavla Revajho, čiže tam boli také naturálne, by som povedala, pozornosti. Prečo napokon lapili, alebo prečo sa išlo po Janošikovi? Pretože si vravela teda, že zbojníctvo bolo rozšírené a prečo práve Janošik?
Ono prakticky, Janošík získoval, by som povedala, takú popularitu. Dosť rýchlo sa šírilo akože jeho meno, že vlastne aký je slavný, alebo teda, že naozaj prepadáva a tých bohatých. Ale treba povedať, že bežný ľud, ale to vidíme aj v tých protizbojníckych piesniach, lebo nevznikali len piesne na oslavu alebo básne, proste povesti na oslavu Janošíka, ale mnohí ľudia, bežný ľud sa bál týchto zbojníkov, pretože tí bežní zbojníci teda neprepadli len študentov alebo proste šlachticov, ale teda aj bežný ľud okrádali, čiže oni vlastne dosabali o tú bezpečnosť mimo mesta. A Janošík... Čiže ich nepovažovali za ľudových hrdinov, hej? Nie, ja si myslím, že ono naozaj sú oveľa známejšie medzi ľuďmi práve, že tie básne a tie piesne, tie rôzne jarmočné verše, kde ospevovali tých zbojníkov, ale naozaj ten bežný ľud sa bál proste. A bola jedna skupina obyvateľstva, ktorá spolupracovala so zbojníkmi v rámci nielen Tierchovej, ale teda aj iných obcí, pomáhali schovávať sa zbojníkom, schovávať lup, ale na druhej strane naozaj tam boli ľudia, ktorí sa naozaj báli a ktorí radšej využívali teda služby na svoju ochranu teda od tých zbojníkov. A teda ten Janošík prečo bol? No kvôli tomu vlastne Janošík by sa vôbec nezačal riešiť, kebyže na jednej strane sa schýlovalo k ďalšiemu povstaniu, teda po povstaní Františka II. Rákociho, čiže vlastne dosť veľa zbehlíkov, vlastne bývalých vojakov sa pohybovalo vlastne po stoliciach a na druhej strane tam boli také dve udalosti, ktoré výrazným spôsobom ovplyvnili jeho osud. Jednak to bolo prepadnutie manželky cisárskeho veliteľa Rudolfa von Chardon, ktorá prakticky okrem toho, že prišla o dve parochne a proste nejaký taký majetok, ktorý mal so sebou v koči. A potom to bolo vlastne zavraždenie farára Juraja Vrtika. Ale teda hlavne tá stolica začala konať v dôsledku toho, že na základe ešte zákona z roku 1486 prakticky poškodeného zbojníkmi musí vlastne nejakým spôsobom kompenzovať tie škody stolica. Čiže pokiaľ vlastne Viedeň vydala vlastne účet danej stolici, že vlastne musia zaplatiť tú škodu, tak vtedy nejakým spôsobom tá stolica začala naháňať. Lebo aj tie stolice, častokrát napríklad Leopold I, pán o nich sa stiažoval, že boli veľmi vlážne pri naháňaní a vlastne pri chytení týchto zbojníkov. Prosil zbojník svoju sestru, rúva chvieli na mňa prestu, prejakšoj zverbo, nicu, pojakši mi šibenicu. Hej! Písal zbojník krvou listy, odpovede už aj prišli. Stále hovoríme a doteraz sme hovorili o teda nelegálnych aktivitách zbojníkov, o tom takom akoby plnokrvnom zbojníctve. Boli niektoré aktivity, ktoré robili zbojníci, ktoré robili v rámci teda toho svojho fungovania, ktoré možno boli pololegálne alebo možno dokonca legálne, lebo spomenula si teda, že zbojníčiť sa dalo len istú časť roka. Čo robili po zvyšok roka? Alebo teda naozaj mali aj nejaké aktivity, ktoré boli legálne? Oni prakticky tým zimných a teda v skorých jarných mesiacoch sa vracali väčšinou domov, kde naozaj sa venovali buď tomu roľníckému životu, alebo proste boli to pastieri obyčajní. Ale okrem toho, teda, že zbojničili, tým pádom, že mali pod palcom, alebo teda boli v tých hornatých, alebo teda v tých vyššie položených miestach, tak mali na starosti, alebo teda kontrolovali rôzne časti území. Napríklad krásny opis máme od Mateja Bela, teda, ktorý vo svojich noticiách sa zmienil o tom, že v roku 1704, keď cestoval do Nemecka, tak si prenajal takýchto zbojníkov na svoju ochranu. Čiže a on to tam popisuje, že každé 3 míle si oni hvízdali na seba a potom oni tým hvízdom vlastne späť vlastne kontrolovali, že áno, vieme o vás, že proste takto sa mu bezpečne podarilo dostať teda cez tie horské oblasti. Čiže oni bola taká moderná, by som, alebo také prevádzastvo, alebo teda ľudia si platili za tú ochranu. A väčšinou teda, že aj študenti si platili takto za ochranu. A študenti, presne, kto mohol a teda kto mal peniaze, tak zaplatil si takto ochranu. A toto je len fenomén toho 17. 18. storočia, alebo dokedy takéto niečo trvá? Tak oni, tí zbojníci, prakticky boli aj v tom 18. storočí, ale teda hlavne v tom, aj v stredoveku, aby sme nehovorili o tom, že je to vlastne nejakým spôsobom výtvor toho 17. storočia, ale je pravda, že pod vplyvom aj tých protihazborských povstaní sa hovorí, že každé povstanie produkovalo svojich vlastných zbojníkov. Naozaj to bolo také typické pre dobu toho 17. storočia a 18. storočia. Aj teda pod vplyvom tých sťažených životných podmienok ľudí. Dobre, čiže Janošík bol ten, ktorý zhodou okolností bol teda prenasledovaný a chytený. Ako prebiehal súd s Janošíkom?
Tak súd s Janošikom máme vlastne veľmi podrobný opis, alebo teda máme záznamy aj vypočúvanie jeho a jeho priznanie. Bolo to vlastne veľmi zaujímavé, lebo Janošik bol obvinený prakticky z toho, že teda bol veliteľom svojej družiny, že teda zbíjal. Tam bolo veľké množstvo akcií popísaných, ani nevieme. K niektorým sa priznal, k niektorým sa nepriznal. Ono to bolo takou zvyklosťou tých zbojníkov, že väčšinou teda sa priznávali k tým veciam, alebo teda odkázali na niekoho iného, o ktorom vedeli, že je už mŕtvý, že teda tento vykonal. Čiže častokrát možno už aj vedeli, že Janošik je chytený, teda spolu s jeho bandou aj viacerí boli chytení a mu možno pripísali nejaké tie činy, pri ktorých nebol. Každopádne, čo mu najviac priťažilo, bolo naozaj to, že teda zbojničil a teda nepodarilo sa im, alebo teda stále nevieme, či naozaj on zavraždil toho farára Vrtika. Aj v rozsudku je uvedené, že teda zbojničil a bol prítomný pri vražde, ale teda nie to, že či on sám vraždil. Naozaj Janošik mal do takej dobrej miere vypracovanú tú obhajobu, že keby nechceli ho exemplárne potrestať na výstrahu iným, tak mal reálne šancu, ak nie dostať sa z väzenia, čo podľa mňa on akože veril, že sa dostane tak minimálne na taký miernejší trest, pretože išlo mladého človeka, na vek sa vždy prihliadalo. A mal 25 rokov alebo niečo v tomto? Ono je to veľmi zaujímavé, lebo my presne ani nevieme. Predpokladáme, že sa narodil v roku 1688, tam boli dvaja Jurajovia a Janošikovia a potom ďalší bol v roku 1691 a ďalší v 94. Čiže ono bolo vlastne v Terchove dosť veľa Jurajov a Janošikov. Tak bol vlastne mladý. Druhá vec, sám oľutoval svoje činy a sľuboval nápravu a ďalšia vec, naozaj žiadna vražda mu nebola zakázaná. Čiže naozaj išlo o lúpežné prepady, ale nie o lúpežné vraždy. Čiže on naozaj mal šancu sa dostať z toho väzenia. Ďalšia vec, on na základe čoho, čo vidíme, že si pripravoval možno takú cestičku naozaj na záchranu, bolo to, že prezradil iba tých svojich druhov, ktorí už opustili skôr tú družinu, alebo teda naozaj, ktorí boli mŕtvi, že reálne raz sa mu už podarilo dostať z väzenia aj za pomoci teda toho podžupana Lániho, tak zrejme aj toto vlastne predpokladal nejakú záchranu. Keď hovoríš o dobre vypracovanej obhajobe, tak tu sa mi rúca ďalší mýtus, že vlastne poddaní, alebo teda tie nižšie spoločenské vrstvy boli bezbranné pri súdoch, ale teda hovoríme o dobre vystavanej obhajobe. Ako fungovala obhajoba v 17. storočí? Ono prakticky vždy bol prítomný vlastne na takom spoločnom súde, teda podžupan, v tomto prípade to bol Ladislav Okoličani a vždy tam bol nejaký žalobca a teda obhajca. To vyšetrovanie neprebiehalo tak, ako v súčasnosti. Naozaj tí stoliční dráby boli skôr na stráženie, čiže tam neboli nejakí vyšetrovatelia, ktorí by vyšetrovali ten daný čin. Boli zozbieraní nejakí svedkovia, spísali sa výpovede. Vždy bolo potrebné, aby tá výpoveď bola v tom danom jazyku, teda aby teda nepýtali sa po latinsky alebo po nemecky, ale naozaj v tom jazyku. Napríklad pri Janošika máme vlastne v slovenčine tie výpovede a spravili sa nejaké otázky a prakticky napokon vlastne bolo to dané rozhodnutie. Ale pri tých chudobných naozaj, napríklad to je zaujímavé, že pri zbojníctve nebola možnosť vykúpiť sa vlastne z toho daného súdu alebo z toho daného trestu. To bolo dané viacerými zákonmi, teda Leopolda I, ale aj ďalších panovníkov, lebo boli napríklad trestné činy, pri ktorých sa bežní vlastne ľudia zvykli vykúpiť, aby vlastne nešli teda do väzenia. Napríklad, keď som spomínala ešte predtým tie ženské nejaké hriechy, tak istým rekordmanom bol jeden mešťan vlastne z Pezinka, ktorý za rok zaplatil za smielstvo 350 zlatých a za ženu 100 zlatých kvôli tomu, že v opilosti zabila dieťa. Keď si tie sumy porovnáme, tak okolo tých 600 až 800 zlatých sa už vedel dom kúpiť vlastne napríklad v Pezinku alebo v Trnave, čiže naozaj to boli také vysoké páky. Kto nemal peniaze, tak ten vlastne musel teda ísť teda pred súd. A kvôli tomu, že to väzenie niečo stálo, tie stolice, oni, to nebolo ako v súčasnosti, že niekoľko rokov alebo niekoľko mesiacov sa vyšetruje. A pri tých vyšetrovaniach naozaj, napríklad v prípade Janošika, 6. februára 1713 bol zatknutý a 16. marca vlastne začal mesiac aj niečo na to vlastne už proces. A 17. marca ho začali mučiť a potom vlastne už bol vynesený rozsudok a hneď prakticky po vynesení rozsudku už bola vykonaná potom poprava. Ako to bolo s tým mučením? Že teda v tom čase sa verilo, že mučením sa získajú hodnoverné dôkazy.
To mučenie bolo veľmi zaujímavé, lebo nie vždy vlastne súd pristúpil k tomu, že teda bolo to mučenie. Bolo to väčšinou pri tých zbojníkoch. Ak sa ocitla nejaká sporná otázka alebo akým niečo nepasovalo v tom vyšetrovaní, tak nariadil teda sudca mučenie. To mučenie malo presné nejaké fázy. Tá prvá fáza bola naozaj taká veľmi zaujímavá, že kat prišiel a ukázal tomu danému obvinenému tie mučiace nástroje. No i sa už tedy zlákli a radšej povedali aj to, čo nevykonali, len aby teda nenastúpili na to mučenie. Čiže tá španielska čižma lasicu a satinského nie je úplne mimo, hej? On tam tiež ako im predvádza. Ona už bola v takej druhej až tretej fáze. Druhá fáza bola väčšinou taká, a čo vieme, že určite teda aj Janošik tam bol, toho, buď to bolo natiahnutie na škribec, alebo teda na rebrík, kde sa vykrúcali údy, plus do toho napríklad pri ženách sa používali drviče prstov. Takže potom do toho rôznymi sviečkami železnými, teda žeravými železom, potom proste prikurovali tým daným ľuďom a potom nasledovala španielská čižma, kde sa tá holená kosť vlastne drvila. Čiže ale aj to mučenie malo presne dané pravidlá. Väčšinou teda vykonávalo sa do obeda, nevykonávalo sa cez sviatky. Maximálne mala trvať hodinu a hodinu a pol, medzi tým boli dané prestávky, ale máme záznam aj o tom, že aj 4 hodiny trvala. A dokonca niekedy, alebo bolo dané, že vlastne to mučenie nesmie byť tvrdšie ako ten daný trest. Čiže pri Janošikovi sa snažili, zrejme podľa mňa nemučili ho až tak dôkladne možno ako by chceli, lebo naozaj chceli, aby prežil, lebo nieraz sa im stalo, že ten človek zomrel počas toho mučenia. Takže v jeho prípade vlastne prakticky už nepotrebovali ani veľmi to priznanie. Ono to bolo dobré, že to bolo, ale prakticky už mali dopredu zozbieraný zoznam prečinov a vlastne deliktov, ktoré spáchal. Naozaj ho potrebovali proste zavesiť na hák a exemplárne ho potrestať pred ľuďmi, lebo ten súd vlastne to vykonanie popravy, aj keď súd sa konal za zatvorenými dverami, ale vždy tá poprava bola verejná, bolo to také divadlo hrôzy. Lebo vtedy naozaj ľudí proste sa snažili, tým pádom, že neboli tí vyšetrovatelia, tak sa snažili nejakým spôsobom vylákať tých ľudí, alebo teda predísť tým zločinom, tým, že naozaj tie popravy boli verejné a ľudia videli, akým spôsobom tam ľudia zomierajú. A pri zbojníkoch teda boli naozaj najtvrdšie tresty. Niekedy to zvykli aj kombinovať. V prípade, že zbojník napríklad aj niekoho zavraždil, tak zvykli napríklad odťať tú ruku, ktorou vraždil, či pravú ruku a potom ho vplietli vlastne do kolesa, alebo to sťatie už bolo také humánnejšie aj obesenie pri tých zbojníkoch, ale väčšinou teda buď to bolo napichnutie na kôl, alebo teda lámanie v kolese. Čiže síce naozaj to jeho potrestanie bolo exemplárne, ale zároveň teda tá činnosť, ktorú vykonával, tá kriminálna činnosť vlastne bola relatívne štandardná v 17. storočí. Pozrime sa teraz na to, že ako vzniká kult Janošika ako ľudového hrdinu, ako národného hrdinu. Ono vlastne, ja vždy hovorím, že ten proces vytvárania toho národného mýtu je oveľa zaujímavejší ako ten samotný život reálneho Janošika. Práve už v polovici 18. storočia vznikali také prvé zbojnícke piesne a básne, ktoré ospevovali, a to je také zaujímavé, že nie Juraja Janošika, ale Janka z Liptova. Čiže oni ani nevedeli tú spojitosť nejakým spôsobom s Terchovou, že čo to bolo. A potom neskôr hlavne ten mýtus vznikol v tej literatúre 19. storočia, či už zbojnícke piesne, ktoré Bohuslav Tablíc vydal v roku 1809. Ale takým, by som povedala, takým popudom bola určite poprava Mateja Tatárku, takého zbojníka v roku 1829. Pri tejto poprave boli viacerí teda národní činitelia prítomní. Pod vplyvom vlastne aj tejto popravy začal svoju činnosť vlastne Janko Král, potom ako si spomínal na začiatku, to bolo Samo Chalúbka, teda Jan Botto. Veľmi takým dôležitým prostriedkom na šírenie teda toho mýtu boli jarmočné tlače, ktoré boli od polovice 19. storočia vydávané. A tam napríklad Janošik bol personifikovaný s Ježišom, rôzne biblické výjavy tam boli. Alebo napríklad Janošik bol zobrazený ako študent. Čiže naozaj to už sa dostával Janošik na iný level. Potom dôležitá bolo dielo v 50. roku 20. storočia Melicharčíka. Potom ale napríklad aj film alebo divadelné hry, film Bratov Siakelovcov alebo Pala Bielika v roku 63. Cez obraz napríklad mnohí si ho teraz vlastne spájajú s Františkom Chuchtom a charizmatická postava Janošika. Alebo napríklad aj postava Michala Dočolmanského v hre teda Na skle malované. Čiže naozaj ono vlastne ten Janošik, mnohí si ho spájajú naozaj, že toto bol náš reálny Janošik, ale tento Janošik je na mile vzdialený od toho bežného, by som povedala, zbojníka, ktorý nejakým spôsobom sa nevymykal tým iným zbojníkom. Aj krátku dobu zbojničil, mnohých zbojničili oveľa dlhšie
dlhšie ako Janošik, len práve to, že možno vlastne napadal teda aj šlachticov, aj to nielen z vlastného popudu, ale zrejme keby nemal za sebou tú ochranu, zrejme by sa neodhodlal na tento čin. Príde dobre vás postraší a zopár vám zavaží, aby ste už raz vedeli, kto hrá to látku velí. Ako je na tom Janošik dnes? Spomínala som, že si spolupracovala ako poradkyňa pri tvorbe Janošik príbeh vraha, teda ktorý je inscenovaný v divadle Arena. Aká bola táto práca? Aké problémy ste tam riešili? Aký príbeh o Janošikovi táto inscenácia hovorí? Ono je to vlastne veľmi zaujímavá a by som povedala, že veľmi vydarená hra. Režiu mal na starosti Jakub Nota a dramaturgiu Saša Sarvašová. Je to hra, ktorá vznikla v rámci občianskeho cyklu, ktorý pravidelne teda divadlo Arena vyrába. Je to taký krásny pohľad na Janošika, ktorý sa vlastne rozvíja v takých dvoch líniách. Jednak ten reálny Janošik a jednak vlastne akým spôsobom vznikal ten mýtus. Je to hra, ktorá vznikla naozaj na základe autentických materiálov a prvýkrát sa napríklad použila aj myšlienka naozaj napojenia na tých stoličných úradníkov teda a akým spôsobom tá hra dokáže tak neskutočne dostať človeka do tej danej doby. Naozaj, že človek, veľmi dobre sú takéto hry, keď sa človek zamyslí nad tým, že ako to naozaj reálne bolo a čo to bol ten skutočný Janošik, ten kriminálnik, akým spôsobom vzniká ten mýtický Janošik. Určite sa to oplatí pozrieť a do toho vlastne by som povedala, že je táto hra ozvlášť aj tým, že je tam vynikajúca hudba Martina Geisberga a naozaj viem, že teraz chodia hrať aj pre školy a teda pravidelne divadlo Arena hrá aj Janošika a že je to vlastne veľmi populárne a veľmi obľúbené. To vlastne znie teda tak, že naozaj zatiaľ, čo tie predošlé inscenácie a spracovania prispievali akoby k posilňovaniu tej mýtizácie postavy Janošika, tak tu sa poprvýkrát deje nejaké také odlíšenie tých dvoch histórií, tej histórii života samotného Janošika a histórie už toho mýtu a legendy. Diana Duchoňová, ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Počúvali ste Dejiny, týždenný podcast denníka SME a historickej revue, ktorý vychádza vždy v nedeľu. Nájdete ho vo vašej obľúbenej podcastovej aplikácii alebo na sme.sk/dejiny. Ak sa vám podcast páči, môžete ho v podcastovej aplikácii ohodnotiť, pomôžete nám ho tak dostať k viac poslucháčom a poslucháčkam. Ak nám chcete zanechať odkaz, napíšte nám na mail na dejiny@sme.sk alebo sa pridajte do podcastového klubu denníka SME na Facebooku. Som Agáta Šustová-Drelová a na tejto epizóde sa spolupodielal aj Viktor Hlavatovič. Niektoré veci sa u nás doma šepkali. Tí rodičia sa rozprávali a bola tam proste debata, zrazu sa stichlo a šepkalo sa, hej. Takže to boli také moje prvé hinty, že asi niečo nie úplne v poriadku v tejto našej spoločnosti. 17. novembra 89 sa začal písať príbeh našej slobody a píše sa dodnes. Je iba na nás, ako bude pokračovať. Sloboda stále nie je samozrejmosť. Jej príbeh tvoríte aj vy. O2.